Ahoj kamaráti. Voda sa vyparuje stále pri každej teplote. Keď však vodu zohrievame, vyparuje sa rýchlejšie. Voda vyparovaním nezmizne, iba zmení skupenstvo na plynné, na vodnú paru. Z vodnej pary, ktorá je vo vzduch, môže vzniknúť ochladením dážď, sneh, ľadovec, rosa, inovať alebo námraza. Ďalej je tu dážď. Je vlastne len to, keď sa mraky nasítia vodou. Je to ako keď nesieš príliš veľa hračiek a zrazu ti všetky vypadnú na zem. Voda sa pri veľmi nízkej teplote zmení na zamrznutú vodu, ľad. Zmene skupenstva z kvapalnej na tuhu hovoríme tuhnutie. Zamrznutá voda môže mať podobu kociek ľadu, zamrznutého ľadu na jazere, cencúlov, snehu, námrazy na oknách, ľadu v mrazničke, ľadovcov v oceáne. Zmene skupenstva z tuhého na kvapalné hovoríme topenie. Ľad sa topí vplyvom zvyšovania teploty. Takže na budúce, keď uvidíš hmlu, dážď, ľad alebo sneh, budeš vedieť, že je to len voda, ktorá mení svoju podobu. Prajem ti veľa úspechov na ceste spoznávania sveta.